3 vianočnú koledu, chcel pomocou nej bojovať za práva chudobných. Británia tých čias bola oveľa bezcitnejšia a krutejšia, než ju poznáme teraz. Veľká chudoba bola úplne bežný jav. Ty kokos, kašli na to. Kde som? Než ju poznáme dnes. Veľká chudoba bola úplne bežný jav. Dickens chcel pomôcť chudobným a podarilo sa mu vytvoriť taký pôsobivý príbeh, že sa stal symbolom moderných Vianoc. Scrooge bol tvrdý a ostrý ako brúska, to teda. Vedel ľudí riadne vyžmýkať, pritlačiť k múru, ja som ešte, počkaj chvíľu. Musím sa dosrať. Aj ožobráčiť. Bol to starý, bezcitný chamtivec. Na jeho starej tvári sa píšil ostrý nos, červené oči a pery modrasté. Ani žobrák sa neopovážil prihovoriť sa k nemu. Aj psi svojich slepých pánov ich zaťahli preč, keď cítili, že sa blíži. Vianoce boli pre neho len čas, keď platil účty a zisťoval, že je o rok starší. V noci odbila 1 hodina. Počkaj, nie, ja som presne... Sorry, už som v strese. To je brzda. Dobre. Večer, keď sa vrátil z práce, zjavil sa duch jeho zosnulého spolupracovníka. Prišiel ho varovať pred osudom, aký ho čaká. Prídu za tebou 3 duchovia a bude len na tebe, ako sa k ním zachováš. V noci odbila 1 hodina. A zjavil sa duch jeho minulých Vianoc. Duch ukázal Scroogeovi jeho minulé Vianoce, plné zábavy, tanca a plných stolov. To šťastie, ktoré sa tam rozdávalo, bolo cenejšie ako celý majetok. No neskôr mu ukázal dávnejšie časy, a to rozhovor s jeho chudobnou snúbenicou. Skôr ako sa nezamiloval do peňazí. Scrooge bol utrápený a nechcel sa už na minulosť pozerať. Duch minulých Vianoc odišiel. Šúchajte. Duch súčasných Vianoc. To má byť veselé. Nie, ty sa zľakneš do toho posledného leda. Duch súčasných Vianoc mu ukázal čaro Vianoc. Vyzdobenú izbu s vianočným stromčekom, stolom plných dobrôt, taktiež mu ukázal trhy plné surovín a s ľuďmi s dobrou náladou. Scrooge strávil Vianoce u jeho syna, kde mali Vianoce a slávnostný prípitok. Druhý duch mu teda ukázal práve Vianoce a v Scroogeovi sa zlomila sebeckosť a túžil sa zmeniť. Duch súčasných Vianoc odišiel. Máme ho. Scrooge. Na scénu. Posledný z 3 duchov bol duch budúcnosti. Duch bol v čiernom odeve a zahaľoval si tvár. Vyvolával posvetnú úctu a Scrooge to tak cítil. Bál sa ho najviac zo všetkých duchov. Tento duch mu ukázal najobávanejšiu predstavu. Smrť.
jeho smrť. Tak ako zomrel a nik pri ňom nebol. Hrob prázdny a pustý. Skutky ľudí smerujú k istému koncu. Povedal duch budúcnosti, no Scrooge taký osud nechcel a chcel sa zmeniť. Chcel uctievať Vianoce vo svojom srdci, a to nie len na štedrý večer. Duch posledných Vianoc odišiel. A tak sa aj stalo. Scrooge sa stal láskavý k ľuďom, ktorým nepomáhal. Stal sa z neho dobrý priateľ a zamestnávateľ. A človek, akého svet nepoznal. Poklona! No čo?